Dobrý deň, vítam vás u nového videa na mojom kanáli a dneska tu budem hrať solo gameplay, lebo pán poručík Murár 18 tu nie je, ale my sa budeme hrať, že tu je a budeme nám robiť mentálnu podporu. Ešte pred začiatkom videa by som chcel, aby ste mne dali odber aj pánovi poručíkovi Murárovi. Strašne nám to pomôže, zlepší nám to kvalitu videí a nezabudnite nám dať aj like. Nezabudnite ísť aj na jeho úžasný kanál. Keď chcete viac takýchto nádherných videí, nezabudnite dať do komentárov, že sa vám to páči. Nebudem to obkecávať a môžeme ísť hrať sola. A môžete napísať do komentárov, ako sa vám páči nová sezóna. Takže podľa pána poručíka by sme určite museli padnúť sem. Idem hľadať no skinov. Žiadny no skin. To sa mi len zdá. To nie je fakt žiadny no skin. To je nemožné. Takže padáme do Pet Power. Tam padávame aj na rankedy, aj všade. Skoro stále. Jedna z najlepších lokácií podľa mňa, môj názor. Dúfam, že neskopím na landingu. Dúfam, že mi nebudú dropovať FPS-ka. Čože? Sem nikto nepadá. To je neuveriteľné. Padá. Super. Nie, to nejde sem, dúfam. No jasné, že sem nie je nikto. Ospravedlňujem sa vám za to, že som nenatáčal, ale nestilo sa mi. Odkiaľ máš shieldy? Ale teraz som dopadol. Jak môžem mať shieldy? Tá hádera to má, s týmto musím žiť. Á, slabý si, úplne si bol outskillnutý. Ešte zatancujem, super slabý. Mariti. Prečo som netolkoval ľudí? Prečo? To je taká mierumilovná lokácia, padne sem milión ľudí. Aj. Chodiak týpek taký dostal. Úplne som ho vyskilloval. Nemal šancu. Najlepšiemu hráčovi. Si mal zobrať. Asi som refillové. Mohlo by mi to aj no, dobre. Nic mi povedal. Som zvedavý, či dám svoj prvý win na tomto kanáli. Už by sa aj patril. Lebo pán poručík už dal. Nezabudnite si pozrieť jeho kanál. Nádherné video. Nádherný win. Síce bol v OG Fortnite, ale to sa počíta tiež.
A napíšte aj napíšte do komentárov za mne, že aké videá by ste chceli vidieť. Nejakých challengeov alebo čo. Je to na vás. A možno vyjde aj video, jak budem hrať kapy, teda ako sa budem snažiť dávať 50 pointov v solo duách. Ja si tak verím, že ja tých 50 pointov dám v solo duách. Keď to dám v jednej hre, tak to bude mega krátke video, ale ja som niekde až na takej úrovni. Som nie na úrovni pána poručíka. Napíšte do komentárov, či sa tešíte na Vianoce. Pretože ja sa mega teším. Zase to není tá korytnačka sprostá. Pôjdem si zobrať tento medailónik. Musí tu byť nejaká akcia na tomto videu, lebo by to nebolo záživné pre vás. Aha, tu sa bojuje, tak tam idem. Odkiaľ boli tie strely a tu. Aha, tak tie nebudú asi špatní. Ja, že sú to boti. Je. Ja chcem mať nejako... super. Čo si blázon? Nebola to schizofrénia, že? Nebola to schizofrénia. To je sprosté. No, dobré. Tak, kámoško, ty si tak strašne slabý. Keď som ťa ja zabil. Jej, tak som outskillol. Nemal šancu. Úplne som outskillol. Nula šanc. Nulová šanca. Ani nevie, jak sa volá ten chlapec. Nemal žiadne drevo. To je štupec. Ajaj. Stala nikto nezobral. Tak to radšej pôjdem zobrať big shieldy. Takže ktorá miníčka. Ideme si pre to, čo mi patrí, medailón. Tu už len 20 ľudí. To je prvá zóna, nie? Čo si hľadám?
Ja to je dám skúsosť. To fakt nikto nezabil. Aha, už viem prečo. Už viem prečo nikto nezabil. Aha. Zopravil som to. Čo som ani nevedel. A ty bek. Super. No čo už, tak si dáme ešte jednu asi. Tak som si nezobral to, čo mi patrí. Tak, to je dobré drevo. Čo robí ten typek? Čo? No, idem znova hľadať noskin. A, tu je noskin. Špatný noskin. Ani real to nemá. Fuj, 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 fuj. No, ja si verím, že padáme do hotspot, dropspot sem. To je hotspot. 100 kg bude mať. Celé lobíčko tam padne. Neviem, najväčšiu šancu proti takému najťaku, jak som ja. Lovašnice. Nulová, úplne nulová. Čo si plán? Som si nemal padať. Tak som si nemal padať. No tak si dáme asi ešte jednu hru. Nechávam, jak sa ležijem, ale... Ale mi to nevadí, neprikáže mi to. Super. Budem im ukázať, čo je najlepšie. Stavím sa, že to pána menička. Yes. S takýmto materiálom to zvládnem. To koľko to ľudí? Ešte aj tam dole. Sa nevyznabíjali.
Ja to ušinem. To aký som dobrý. Obskok. Áno, som taký dobrý, že musím 1, 2. Čudujem sa, že ťa baví život, chlapče. On nevie. Nevie. Nebot. Škoda. Super, ľahšie. No, nemám motor. On to šteglí. No, som príď. No, myslím si, že na toto video by to bolo všetko, lebo podľa mňa vás už z tohto boli oči. Takže vidíme sa v ďalšie videa. Nezabudnite like, odber, zvonček, komentár. Aby vám nič takéto neušlo. Vidíme sa v ďalšie videa. Čaute.